Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom videu. Ak uprednostňujete turistiku, kde nestretávate davy ľudí, tak ten dnešný tip bude práve pre vás. Zostaňte so mnou, bude to zaujímavé. Našu dnešnú turistiku začíname na južnom Slovensku v osade Obručná pri pamätníku SMP a po červenej značke pôjdeme hore na tajúplný Pohanský hrad, ktorý vám dnes predstavíme. Cerová vrchovina je menej známa oblasť Slovenska, ale ja ju mám veľmi rád, nakoľko sa tu nachádza strašne veľa takých zaujímavých, neprebádaných, turistami veľmi málo navštevovaných miest, ktoré sú naozaj fantastické, takže odporúčam každému navštíviť aspoň raz za život Cerovú vrchovinu. Sme v sedle Garád a od tohto bodu naša cesta bude trvať ešte 50 minút na Pohanský hrad. Priatelia, vystúpali sme na Pohanský hrad, ale ktorí by z vás tu hľadali nejaký starý hrad, tak tých musím sklamať. Pohanský hrad je v podstate stolová hora s rozmermi 100×500 metrov. Sú také miesta, ktoré čosi taja, skrývajú, ale aj naznačujú. Zvykli sa spájať s nečistými silami, diablom, strašidlami, pohanmi. Začína jedno zo svojich filmových rozprávaní historik Pavol Dvořák a zreteľne tým naznačuje, že toto miesto je čímsi tajomné. Nie nadarmo sa toto miesto volá Pohanský hrad. V dávnej minulosti tu žili ľudia, sú zachované za nimi rôzne stopy, je tu jeden vál, v jaskyniach sa zachovali rôzne archeologické nálezy a títo pohania tu samozrejme vykonávali svoje rituály. Na Pohanskom hrade sa nachádza viac ako 30 pseudokrasových jaskýň a akurát sa nachádzam pri vchode do jednej, ktorá je pomenovaná podľa Eugena Ňáriho, ktorý tu vykonával prvé archeologické výskumy už v 19. storočí. Vstup do týchto jaskýň je zákonom zakázaný, takže neodporúčam do nich vliesť a niektoré sú aj nebezpečné. Pohanský hrad bol vytvorený sopečnou činnosťou a zachovali sa nám tu krásne kamenné moria. Okolo celej náhornej plošiny bol postavený ochranný val a pozostatky tohto ochranného valu dodnes vidno. Ochranný val slúžil na ochranu tých, ktorí sa na náhornej plošine skrývali a bol naozaj mohutný, lebo tie základy, ktoré po ňom zostali, sú veľké. Hradisko hore na Pohanskom hrade mohlo mať až 42 hektárov, ale presne sa nevie, tí ľudia, ktorí tu prebývali z tých rôznych kultúr, na čo túto stolovú horu využívali, ale ak sem prídete a pobudnete tu dlhší čas, tak som si istý, že toto miesto vás očarí svojou magickou silou. Túto lokalitu odporúčam navštíviť na jeseň alebo na jar, keď pekne vidno tieto krásne prírodné úkazy. Dnes sme si pozreli tajomný Pohanský hrad a ja len dúfam, že ste sa obohatili o ďalší turistický cieľ, ktorý môžete navštíviť. U nás na juhu je ešte krásna jeseň, ako môžete vidieť, ale v horách je už sneh a Alpine Pro už predstavilo svoju zimnú kolekciu, takže ak vám niečo chýba na zimnú sezónu, klikajte na alpinepro.sk alebo navštívte kamenné predajne tejto Oudurovej značky. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dneska boli so mnou a dopozerali ste video do konca a stretneme sa na budúce.
Ahojte.